No čaute, sme naspäť v mojom kanále It's Gamer. No, predo mňou vidíte to Reto 11. Ja som Sergio. Hovor dačo. Čo? Jej, a no, budeme sa snažiť dostať 50 lajky a dúfajme, že to bude fungovať. Áno. A ideme si zahrať Hunger Games, naša najlepšia hra, my už vždycky hráme. To čo je? Pozrieme sa tu, prečo môžeš? Počkaj, ja som vám si videla, ako sa tu volá. Ako sa volá tam nomačička? Poď už, ideme hrať. No dobre, trošku som sa unesol, prepáčte. No, ako som hovoril, chceme 50 lajky, aby sme to mohli osláviť. Oslávime to vtedy, keď dostaneme 5000 lajky, keď dostaneme. Keď teraz ideme na 5000 lajky a budeme naozaj šťastní. Urobíme všetko, čo budete chcieť. A ako to chcete vôbec. No, som tu na Messenger, Joe. No čau, ja som... Počkaj. Digo, dosadu. Čo tu pripúči? Digo, na hlavu. Digo, Hasten Steel. Tá sa bola mačka. Hasten... No, teraz sú ináč. Asi sa dá kúpiť zvieratá. Hej, asi. Ja by som si kúpil kok. A ty by si kúpil čo? Ja by som si kúpil kok. Kok? Hej. Prepač, Messenger, Joe. Prepač. Mám kamaráta, čo sa volá Alex a je to naozaj pekný kamarát. Ty vás nepoznáš, či? Joj. A ja chcem ho spraviť. Ježiš, to som nedal. No, a teraz nejdeme rovno na Chase, dobre? Aj tak nedostaneme. Čiže si? Ty si až tam. Tam, ja pôjdem k tebe, dobre? OK, ja idem ku ten Chase tam. 5, 4, 3, 2, No. Padám, ja padám. Idem, mám dačo jesť, Dobre. Mám Iron Axe. A ja mám Stone Axe. Dobre, toho zabijem, tu mám. A som dostal dačo, ak spídikom. Yes! Zabol som jedného! Iron Ingot mal. Juj, Alex, dáš mi dačo? Čo potrebuješ? Asi mám len topánky, a to je všetko. No, Som ti dal gold. Díky, to Chase bude stačiť aspoň. Počkaj, tu je Chase. Tam hore je Chase. Nikolás, ty si? Tak, tu je. Čo, ty si... Prečo ma voláš Nikolás? Kto je Nikolás vôbec? No dobre. Preto... Ježiš, kde si? Ja som tuba pri sebe, tamte. Táto si... Máme dopreď, ja poď, zastaň. Tam. Messenger Joe, ja len potrebujem stick a už mám Iron Match. Keby som mal, tak by som ti dal. Hej, to by bolo dobré. A dáš mi tie šipy, mám luk. Alebo... Ja nesú to bez luk. Á, díky. Poď. Tam je, takto. Tam nechoď radšej. Tam nepoďme. Vždycky pôjdeme do takého konfliktu a zomrieme. Aha, dávaj, hej, poď stavať. Jo, ja potrebujem stick a pre teba by som ti dal ten Iron Axe. Si za mnou? Messenger Joe. Hej. Yes!
Juj, tak do tu už gol. Ja mám Iron Axe, som silnejší, tak to iný. Kto je tam? Nic? Nic tam nevie. Ja by som ti hovoril. Alebo by som... To je koláč. Jej! Ja mám kurča. A mám ešte aj tá ktoré jablka. Tam čaj. A mám aj stejky. Skrytý chase. Dáky ultimate fishing rod, viac jedla, lapers a toto. Ale poď sem, ja mám šipy pre teba. Ja mám dosť veľa šipov teraz. Potom, keď budeš mať aj luk, aj tebe dám šipy. Dáme čes. Mám toto veľačo. Tu máš golden sword. To nerobí veľmi veľa damage, ale aspoň to je dačo. Dice chase. OK, len staré kurča. Patrzymy to tyle ci jedziesz. Dobra. Koliko jeszcze żył Mortadella? Dajmy chase do końca. Ja i tam nie. Musimy na kogoś zabić. Poczekaj, dajmy chase. Idę na to. Kto damy? Daj, chodź. Idziemy na niego. Ma nic. Ucieka. Ja mam Iron Axe, a ona ma Stone. No co? Usłupuj! Nie chodź za nią już, nie chodź. Sarma, dobra, stój! Ona ma luk. Juj, muszę strasznie udrać. Wypływać! Ma zabila. Joj! Ty jesz. Ty jedno procent. Ale A idziemy pozerać na tureta. Samochód, że nie ma. Zabierz mi Patryca! A nie powiem za nią. Nie chodź za nią. Strona jest z luką ammo. Z trafą. Perfect shot. Idem do Stojusa, idem pożyć klinicznej. Tak to mnie zabrała, no jak chodać, no. Nie. Nie, potrzebujemy jeszcze palicu, a... No to jest, No, a tu skończymy. Ja się nakończymy, ale... Messengercie, popatrz, dziecko byłam Alex, ja mam kamerata. To się nazywa Alex. No co dobre, No, tu skończymy, a uwidzimy się na budúce. A ciao. Ciao,